keď si sám, keď som s tebou je mi lepšie, s tebou cítim sa ja. Chcem byť len s tebou, s tebou, s tebou. Chcem sa ťa spýtať, aký máš dnes plán. Ja mám celý večer voľno, ale chcem byť sám. Poďme spolu von, je mi jedno kam. Idem pre teba, o 9:00 som tam. Máš chuť ísť do mesta, skočiť niekto na drink. Rozprávame sa, tak si dve na tri. Môžeme ísť do klubu, chcem si niekam baviť. Ale aj počúvaš, keď sme spolu sami. Nikto nejde na cestu, nemá doma. Môžeme si nejaký dobrý film alebo klipu. Môžeme niečo zjesť, to prípade ľudí. Musíme si niečo pomalé a romantické. Spravím ti masáž, ja sa si bol hrať. Nemusím pokračovať, ešte sa bude viac. Ja ti, keď si